Lára ma podviedla, preto neprišla, preto za mnou poslala tých divných susedov. Zrútil sa mi školský život. A teraz musím byť ešte horšia ako zlá. A chcem byť stále s Lárou do srdca. Takto sa tvorí boj o prežitie. Niekedy si človek neuvedomuje, prečo to robí. Prečo je tak zlý. Ale väčšinou za tým niečo skrýva. U mňa to bol rozvod rodičov. Videla som násilie doma a zatvárala pred ním oči. Zatvorila som sa do svojej škatulky a nechcela z nej byť. Vedela som, že ak budem zlá a bez emócií a budem ubližovať iným, neublížim sama sebe. Ďakujem za toto obdobie, pretože som sa stala lepším človekom. Zistila som, že podpora tých spolužiakov vedie iba k zlému koncu. Mala som šťastie, pretože keď som išla zo školy, začala som nej chrániť ostatné deti. Mala som šťastie, pretože som odišla bývať do zahraničia, kde mi nikto nerozprával. Správali sa ku mne tak isto, ako som sa správala ja. Nikdy nerob to, čo nechceš, aby robili tebe. Toto pôvodne pero, ktoré držím v ruke, je v tvare mačky. Vznikla nám taká krásna situácia počas celého týždňa, že táto mačka, je to niečo ako symbolom pre našu detskú dielňu Píšeš, píšem, sa stala našim symbolom. Deti si ju veľmi obľúbili, mala dokonca vlastné kreslo, že to bola asistentka teda. Museli ju chodiť škrapkať, krmiť a podobné veci. Rozhodli sa ju. Áno, a nikto si na to kreslo samozrejme nemohol sadnúť, pretože tam bola ona. To znamená, že deti si ju tak obľúbili, že sa rozhodli ju pomenovať, že to už nie je len mačka. No a keď sme tu takto všetci spolu, tak tie krštiny prebehnú práve teraz. Kým môžeš podržať, ideme to robiť oficiálne. Keďže si vyžiadali krštiny, tak každý si zoberte kúsok vody. A to je to, čo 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 je to, čo